Martin, ja by som sa teda teraz Áno, spýtal na ahojte. známom TUISI, jak si ľudia majú zamerať vlastne ten systém, keď si ho chcú nechať, jak sa vraví, naceniť, čo všetko tam musia dať, aké rozmery? Určite potrebujeme šírku, výšku a už keď to ide vlastne do výroby, že idem si to namerať napresno, jak sa vraví, tak odmerám šírku v troch bodoch a to je spodná časť, áno, pekne takto zrolujeme metrík. Tu teraz vidíme, že 2570, áno, my ideme dosť na milimetre, čiže tu je 2570, uberem 5 mm, aby to tam pekne vošlo, 2565 máme spodok. Nameráme si potom vlastne, tu ťa poprosím, keby si mi to podržal. Ďakujem. Tu máme šírku tiež presne 2570, čiže vidieť, že to je dobre urobené, tá špaleta, což je super. Teraz si dáme plus mínus vrch, áno, takto. Aha. A tu teraz zase pokrčíme, 2570, úplne že krása. No nie, 2569, čiže 2565 môže aj byť. Do výroby tých 5 mm som ubral a to isté zase idem výšku, áno. Dám si takto, skrčí meter, áno, a vidíme. 2330, zase minus 5 mm a v troch alebo kľudne aj v štyroch bodoch, plus minus, aby je meter bol vo vodováhe. 2325, 2325. Teraz tu na 2330 a 2325 môže byť. No, tu už máme úplne najmenšiu, 2325, čiže 2320 pôjde do výroby. Dobre, super. Takže takto si to, jak sa vraví, môžu ľudia namerať. Áno, áno, presne super. Takto. Takto si to vedia namerať. Šírku v troch bodoch najlepšie. Hore, stred, dole a potom výšku v štyroch alebo v troch bodoch. A najmenšia miera, minus 5 mm. Tak ďakujeme za návod. Není za čo.